mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Pán s vami. Príjemné predpoludnie vám všetkým želám. Vám, ktorí ste tu v tomto kostole svätého Jána Nepomuckého a vám, ktorí ste doma pri televíznych obrazovkách, želám pekné popoludnie, lebo už máte 4 hodiny po obede. Možno pre vás, divákov televízie Lux, je toto taká normálna, bežná, ďalšia svätá omša, ale pre nás tu v tomto kostole je tak trochu výnimočná. Samozrejme, to výnimočnosťou je práve možnosť stretnutia sa s Bohom, so živým Kristom počas tejto svätej obety, ale tá výnimočnosť je aj v tom, že prvýkrát je tento prenos zo Spojených štátov vysielaný práve z Manhattanu, z tohto slovenského kostola, ktorý má na americké pomery už veľmi dlhú tradíciu, aj keď to nie je ešte ani 100 rokov, ale v rámci toho, ako oni tu počítajú čas, je to už pekná história. V roku 1923 bola začatá výstavba tohto kostola a okolo roku 25 bola dokončená a odvtedy Slováci sa tu stále stretávajú. A tak je dobré, že aj s pomocou modernej techniky môžeme sa stretnúť s tými, ktorí si nás zapli a ktorí prišli ku televíznym príjimačom a môžu sa zúčastniť tejto svätej omše spolu s nami. Iste sú tam ľudia, ktorí už tu v tomto kostole boli, ktorí navštívili tento chrám, alebo poznajú možno niekoho z kňazov, alebo majú tu niekoho blízkeho, niekoho známeho. A možno pozerajú tento prenos aj ľudia, ktorí nikdy ani v Amerike, ani v New Yorku neboli a nevedia si predstaviť, ako to tu je. Ale dôležité je to, že Boh nás všetkých vidí, aj chorých, aj trpiacich, aj mladých, aj starých, aj tých, ktorí tu boli alebo neboli. V Evanjeliu budeme počuť, ako Ježiš hovorí, že toho, kto jeho vyzná pred ľuďmi, aj on vyzná v nebi pred anielmi. My však chceme vyznať v úvode tejto svätej omše svoje hriechy, nedostatky a ľudské poklesky. A tak vo chvíľke ticha ich úprimne oľutujme a pripravme sa tak na túto svätú omšu. Vyznávam všemohúcemu Bohu i vám, bratia a sestry, že som veľa zhrešil myšlienkami, slovami, skutkami a zanedbávaním dobrého. Moja preveľká vina. Preto prosím blahoslavenú Máriu, vždy Pannu, všetkých anielov a svätých, i vás, bratia a sestry, modlite sa za mňa v Pánu Bohu nášu. Nech sa zmiluje nad nami všemohúci Boh, nech nám odpustí hriechy a privedie nás do večného života. Pane, zmiluj sa. Pane, zmiluj sa. Kriste, zmiluj sa. Kriste, zmiluj sa. Modlíme sa. Prosíme ťa, všemohúci Bože, nech nás tvoja milosť ustavične predchádza i sprevádza, aby sme vždy horlivo konali dobré skutky. Skrze nášho Pána Ježiša Krista, tvojho Syna, ktorý je Boh a s tebou žije a kráľuje v jednote s Duchom Svätým po všetky veky vekov. Čítanie z listu svätého apoštola Pavla Rimanom.
Bratia, Abraham ani jeho potomstvo nedostali prisľúbenie, že budú dedičmi sveta, skrze zákon, ale skrze spravodlivosť z viery. Preto z viery, aby to bolo z milosti, aby prisľúbenie trvale platilo pre všetko potomstvo. Nie len preto, čo je zo zákona, ale aj preto, čo je z Abrahamovej viery. On je otcom nás všetkých, ako je napísané. Ustanovil som ťa za otca mnohých národov, pred Bohom, ktorému uveril a ktorý oživuje mŕtvych a volá k bičiu to, čoho niet. On proti nádeji v nádeji uveril, že sa stane otcom mnohých národov podľa slova. Také bude tvoje potomstvo. Počuli sme Božie slovo. Pán večne pamätá na svoju zmluvu. Pán večne pamätá na svoju zmluvu. Vy, potomci Abrahama, pánovho služobníka, synovia Jakuba, vyvoleného pánovho, on pán je náš Boh. Jeho rozhodnutia platia po celej zemi. Pán s vami. Čítanie zo Svätého Evanjelia podľa Lukáša. Sláva tebe, Pane. Ježiš povedal svojim učeníkom: hovorím vám, každého, kto mňa vyzná pred ľuďmi, aj Syn človeka vyzná pred Božími anielmi. Ale kto mňa zaprie pred ľuďmi, bude zaprený pred Božími anielmi. Ak niekto povie niečo proti Synovi človeka,
odpustí sa mu to. Kto by sa však rúhal Duchu Svätému, tomu sa neodpustí. Keď vás budú vodiť do synagóg pred úrady a vrchnosti, nestarajte sa, ako a čím sa budete brániť, alebo čo budete hovoriť, lebo Duch Svätý vás v tú hodinu poučí, čo treba hovoriť. Počuli sme slovo Pánovo. Chvála Tebe, Kriste. Drahí priatelia, milí bratia a sestry, milí televízni diváci, ešte raz vás všetkých vítam a pozdravujem. Som veľmi rád, že môžem byť súčasťou tejto takej trošku historickej chvíle, keď poprvýkrát z tohto slovenského kostola na Manhattane sa môžeme spojiť a vstúpiť do domácnosti cez televízny priamy prenos televízie Lux. Je to niečo veľmi dobré a pekné. Je to niečo, čo možno môže nám poslúžiť na to, aby sme svojou vierou nejako začali alebo pokračovali v tom dobrom, čo robíme, aby sme sa nejako reštartovali, znova naštartovali a poprosili Pána Boha o pomoc pri tom reštarte. Aby On nám dal novú silu, nejakú novú inšpiráciu, novú motiváciu. Pred nejakým časom, tak ako to zvyčajne teda teraz niekedy robíme, my kňazi už nie som tu v tomto slovenskom kostole, 13 rokov som tu bol kaplánom, ale posledný rok som v inej farnosti. A tam dosť často sú pohreby a pred pohrebom večer ideme sa pomodliť do pohrebného ústavu. Tak som až ja prišiel a ešte bolo nejakých 5 minút, tak som tam čakal v kancelárii a boli tam asi dvaja, traja zamestnanci toho pohrebného ústavu. A jeden z nich nejaké papiere niekde prekladal na stoliku a potom povedal niečo, že ej, ale ma hnusne bolí ten malíček, ráno som si ho buchol v kúpeľni. Ale samozrejme nám nepovedal hnusne, ma bolí ten malíček, ale veľmi, veľmi neslušné anglické slovo. Ešte šťastie, že tam nebola rodina z tých pozostalých, ale videl ma, že som tam ja ako kňaz. Boli tam asi ďalší dvaja jeho spolupracovníci. A tak ma to zarazilo a som mu to povedal. Bol to ešte pomerne mladý človek, možno niečo po 30-ke. A on si to aj neuvedomil, hovorí, ale čo som také zle povedal? Boli malíček, tak som to povedal. A hovorím, ale bolo tam to neslušné slovo. Ale tak ja som to vôbec tak nemyslel. Ja si to niekedy ani tak neuvedomujem, ma to zabolelo. Tak som bol z toho taký vykoľajený. A čo by malo byť také zlé na tom neslušnom slove, veď v jednom jazyku sa nadáva takto, v inom takto, v ďalšom zase nejaký iný zvuk, iné slovo, ktoré vydajú naše ústa. A je to pravda. V slovenčine máme iné nadávky, možno trošku šťavnatejšie. V angličtine zase sú iné nadávky. A sú to, žiaľ, jedny z prvých slov, ktoré sa niekto, kto tu príde do Ameriky, naučí. A Amerika je známa tým, že dokonca akosi zlegalizovala používanie tých nadávok aj v populárnej kultúre, vo filmoch, pokiaľ to nie je určené vyslovene pre deti alebo pre rodinné publikum, tak tie nadávky, naozaj aj tie najhoršie, sa objavujú pomerne bežne a často a nikto sa nad tým už nepozastavuje. Avšak myslím, že je dôležité nielen to, aké slovo povieme, ale aký význam dáme konkrétnemu slovu. To som povedal aj tomu mladému mužovi,
ktorý hovoril, že veď to, keby sme mali nejaké, v nejakom inom štáte, keby sme boli, alebo v inom prostredí, tak to slovo by nikto si aj nevšimol. Áno, ale keď povieme, že tieto slova sú v poriadku, zase si nájdeme nejaké iné, ktoré budú vyjadrovať práve hnev, alebo úžas, alebo nejakú rozhorčenosť, alebo nejakú vykolajenosť človeka v danom momente. A budeme vždy vedieť, toto a toto je nevhodné, je to neslušné, je to nepekné. Ježiš dnes v Evanjeliu hovorí, že ak niekto niečo povie proti synovi človeka, odpustí sa mu to. Kto by sa však rúhal Duchu Svätému, tomu sa neodpustí. Čo to znamená? My na Slovensku sa vieme rúhať a nadávať, takže používame meno Pána Boha, Boha Otca. Takisto Pánu Ježišovi nakladieme dosť. Ale akýmsi zázrakom si myslím, že ani medzi veriacimi ľuďmi, ale ani medzi neveriacimi, nie je nejako rozšírené rúhanie sa Duchu Svätému. A to teda nie je ani v slovenčine, ani v angličtine. Ľudia preklínajú Pána Boha, ale Ducha Svätého akoby nechávajú na pokoji. Predpokladám, že to nie je zo zbožnosti, alebo z toho, že by všetci neveriaci poznali práve tento verš, ale je to jednoducho často preto, že Duch Svätý je naozaj tak trošku na okraji nášho záujmu a z Najsvätejšej Trojice je to tá najmenej poznaná osoba, kdežto Pán Ježiš, Boh Otec, tak tí dostanú vtedy, keď sme trošku rozčúlení. Avšak aj tu ide o to, aký význam, aký obsah dáme našim slovám. Nejde len o to, že povieme niečo proti Pánu Bohu alebo proti Pánovi Ježišovi. Rúhať sa Duchu Svätému, rúhať sa Pánu Bohu, to nie je iba o tom, že povedať niečo nepekné. Ale ide o ten protiklad medzi vetou, ktorú Ježiš povedal predtým. Každého, kto mňa vyzná pred ľuďmi, aj syn človeka vyzná pred Božími anielmi. Ale kto mňa zaprie pred ľuďmi, bude zaprený aj pred Božími anielmi. Otázka je teda, či vyznáme Ježiša Krista, či vyznáme Pána Boha, alebo ho zaprieme. Povieme, že ho nepoznáme. Alebo sa mu budeme rúhať nejakými slovami. A tu prichádzame k tomu, že vyznať Ježiša Krista, alebo ho zaprieť, alebo sa Pánu Bohu rúhať, to sa dá aj slovami, ale aj skutkami, aj našim životom. Niekedy môžeme svojimi slovami Pána Boha oslavovať a môžeme naozaj byť veľmi úctiví a nezobrať naozaj meno Božie nadarmo, ale či aj naše skutky, naše životné postoje, naše rozhodnutia každodenné, či tiež svedčia o tom, že Ježiša Krista chceme vyznať, či aj naše znášanie utrpenia alebo protivenstiev v živote, aj u aktívneho alebo mladého človeka, či to je tiež svedectvom o Ježišovi, priznaním sa k jeho krížu. Ježiš povedal, každého, kto mňa vyzná pred ľuďmi, aj syn človeka vyzná pred Božími anielmi. Ale my vieme, ako kresťania, že Ježiš nás už vyznal. On nás ešte raz vyzná, keď raz budeme stáť pred Božím súdom po skončení tejto pozemskej púte. Ale on sa už priznal k nám. On raz nás už, a nielen raz, nás už vyznal, keď sa stal jedným z nás. Keď prišiel na tento svet, aby sa spojil spolu s nami. Vyznal nás vtedy, keď sa nenarodil v bohatom paláci, ale v chudobnej maštalke. Keď jeho matka Mária musela chodiť s Jozefom od domu k domu a nechceli ich prijať. Vtedy sa Ježiš priznal ku nám, keď sme odmietaní, keď sa cítime nemilovaní alebo opustení.
Keď Ježiš 30 rokov žil ako normálny človek, ako normálny robotník, tesár, ktorý nezarábal veľké peniaze, nepodnikal, nevymyslel nejaký vynález technický, ale dennodenne žil normálnym životom bežného človeka vo vtedajšej Palestíne. Ježiš sa tak priznal ku nám, keď tiež dennodenne chodíme do práce, či už je to manuálna práca robotníka, alebo je to nejaký úrad, kancelária, alebo je to možno učiteľská katedra, alebo je to nemocnica pre zdravotné sestry či lekárov, alebo je to súd pre advokátov a právnikov, alebo je to počítačová klavesnica a obrazovka pre ITčkárov a tak ďalej a tak ďalej. Ježiš sa ku nám priznal. Keď sme hriešni a uvedomujeme si svoje chyby, opäť Ježiš sa priznáva ku nám ako k hriešnikom tým, že nám zanechal krásne podobenstvo o marnotratnom synovi napríklad a mnohé iné podobenstva. Tým, ako sa Ježiš zachoval ku žene pristihnutej pri cudzoložstve, ako ju neodsúdil, tým Ježiš sa priznáva ku nám a nechce ani nás odsúdiť. Nechce odsúdiť nás kvôli našim slabostiam alebo kvôli tomu, že niekedy v zložitých životných situáciách nevieme urobiť to správne rozhodnutie, lebo sme akýsi zamotaní. Alebo nie je nám jasné, čo by bolo najsprávnejšie. A inokedy je nám jasné, čo je správne, ale sme slabí. Nemáme na to silu, lebo vidíme, že mnoho ľudí okolo nás koná úplne inak. Nie veľmi správne a nie celkom podľa kresťanskej viery. Ježiš sa priznal k nám vtedy, keď na kríži ponúkol milosť a miesto v nebi milosť Lotrovi, ktorý bol s ním ukrižovaný a ktorý na poslednú chvíľu vstúpil do seba a poprosil pokorne: Ježišu, spomen si na mňa, keď prídeš do svojho kráľovstva. A Ježiš sa priznáva k nám vždy, keď prichádzame na svätú omšu, alebo keď sa doma začneme modliť, či zoberieme do ruky ruženec. Ježiš sa priznáva k nám vtedy, keď ku nám chce hovoriť cez sväté písmo, keď otvoríme si Bibliu a skúšame sa prelúskať nejakými veršami alebo nejakou kapitolou svätého písma. A niekedy, niektoré dni to môže byť úplne hluché obdobie, že nič nám to nehovorí, ale nevzdávame sa. Vtedy si môžeme spomenúť na to, že Ježiš sa ku nám chce priznať. Nechce nás nejako zatajiť alebo zaprieť, aj keď my niekedy ho zaprieme a vieme, že aj Peter Ježiša trikrát zaprel. Ale opäť vidíme, že Ježiš sa priznal k Petrovi, keď po zmŕtvych staní prišiel ku apoštolom, ku učeníkom a na brehu jazera sa trikrát Petra pýta: Peter, miluješ ma? Drahí bratia a sestry, priznajme sa aj my ku Ježišovi nielen svojimi slovami, vyznávajme ho najmä svojim životom. Možno ten náš život nie je, neviem aký, jedinečný, možno aj tie sväté omše sú niekedy také, že sa dosť opakujú, je tam veľa častí, ktoré sú trochu jednotvárne, ale dôležité je to, akú náplň, aký obsah dáme našim skutkom, či je to bežná práca, či je to starostlivosť o rodinu, či je to starostlivosť možno o kostol, o farnosť, či je to starostlivosť o niečo dobré pre spoločnosť, pre národ, pre mesto alebo pre obec. Ježiš to vždy vidí a Ježiš to chce odmeniť. Nech on naplní naše srdcia, nech on znova naplní svojou láskou, svojim pokojom i svojim odpustením naše životy, aby sme tým, aký obsah, aký náplň, aký význam dáme našim jednotlivým dňom,
aby sme vyjadrovali to, že sme kresťania, že ho poznáme, že vieme o jeho milosrdenstve a že vieme tiež o tom, čo nám povedal, že máme pozerať aj na druhých a že máme sa snažiť milovať nielen Boha, ale aj svojho blížneho. Amen. Drahí bratia a sestry, spoločne teraz prosme Pána Ježiša Krista, veď on štedro udeľuje svoje dary tým, ktorí ho prosia. Pane Ježišu, zosielaj svojej cirkvi Ducha Svätého, aby verne a nebojácne svedčila o tebe. Prosíme ťa, vyslyš nás. Pane Ježišu, daruj všetkým kresťanom silu a múdrosť, aby ťa nikdy nezapreli. Prosíme ťa, vyslyš nás. Pane Ježišu, chráň nás od nekajúcnosti, aby sme nezatvárali, nezotrvávali v hriechoch. Prosíme ťa, vyslyš nás. Pane Ježišu, daj, aby veriaci našej farnosti spoznali Tvoje milosrdenstvo a vo sviatosti zmierenia dosiahli Tvoje odpustenie. Prosíme ťa, vyslyš nás. Pane Ježišu, uveď našich zosnulých do svojho nebeského kráľovstva. Prosíme ťa, vyslyš nás. Bože Otče, prosíme ťa za zosnulú Alenu Pilárovú, ktorá pred týždňom náhle opustila tento svet spolu s ostatnými 6 ženami pri automobilovej nehode, nech ju Tvoj Syn Ježiš Kristus privedie do nebeského kráľovstva a jej rodine udel veľa síl, milosti v tejto neľahkej životnej situácii. Prosme Pána. Prosíme ťa, vyslyš nás. Pane Ježišu Kriste, na príhovor Panny Márie láskavo vypočuj naše prosby a neustále nás naplňaj svojimi milosťami a požehnaním, lebo Ty žiješ a kráľuješ na veky vekov. Amen. Modlite sa, bratia a sestry, aby sa moja i vaša obeta zalúbila Bohu Otcovi Všemohúcemu. Nech Pán príjme obetu z tvojich rúk na chválu a slávu svojho mena, na užitok nám i celej Svätej Cirkvi. Láskavý Bože, príjmi naše modlitby a dary a daj, aby nás Eucharistia, ktorú nábožne slávime, priviedla do nebeskej blaženosti, skrze Krista nášho Pána. Amen. Pán s vami. I s duchom tvojim. Hore srdcia. Máme ju Pána.
Vzdávajme vďaky Pánovi, Bohu nášmu. Je to dôstojné a správne. Je naozaj dôstojné a správne, dobré a spásonosné vzdávať vďaky vždy a všade Tebe, Pane, Svätý Otče, Všemohúci a Večný Bože, lebo hoci Ty nepotrebuješ našu oslavu, predsa prijímaš naše vďaky, pretože nás nesmierne miluješ. Naše chvály nepridávajú nič k Tvojej veľkosti, ale nám prispievajú k spáse skrze nášho Pána Ježiša Krista. Preto ťa spolu s anielmi chválime a radostne vyznávame. Svätý, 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 Pán Boh všetkých svetov, hodné sú nebesia i zem Tvojej slávy. Hosanna na vysostiach, požehnaný, ktorý prichádza, mene. Naozaj si svätý, Otče, Ty prameň všetkej svetosti. Preto ťa prosíme, posväť tieto dary rosou svojho ducha, aby sa nám stali telom a krvou nášho Pána Ježiša Krista. On prv, než sa dobrovoľne vydal na smrť, vzal chlieb a vzdával vďaky, lámal ho a dával svojim učeníkom, hovoriac: Vezmite a píte a jedzte z neho všetci. Toto je moje telo, ktoré sa obetuje za vás. Podobne po večeri vzal kalich, znova vzdával vďaky a dal ho svojim učeníkom, hovoriac: Vezmite a píte z neho všetci. Toto je kalich mojej krvi, ktorá sa vylieva za vás i za všetkých na odpustenie hriechov. Je to krv novej a večnej zmluvy. Toto robte na moju pamiatku. Hľa tajomstvo viery. Smrť Tvoju, Pane, zvestujeme a Tvoje zmŕtvych stanie vyznávame, kým neprídeš v sláve. Keď teda slávime pamiatku smrti a zmŕtvych stania Tvojho Syna, obetujeme Ti, Otče, chlieb života a kalich spásy. Ďakujeme Ti, že si nás uznal za hodných stáť pred Tvojou tvárou a Tebe slúžiť. Pokorne ťa prosíme, nech nás všetkých, ktorí máme účasť na Kristovom tele a krvi, združí v jedno Duch Svätý. Pamätaj, Otče, na svoju cirkev, rozšírenú po celom svete, a veď ju k dokonalej láske v jednote s našim pápežom Františkom, s našim biskupom Timotejom i so všetkými kňazmi a diakonmi. Pamätaj i na našich bratov a sestry, čo zomreli v nádeji na vzkriesenie, i na všetkých, ktorí v Tvojej milosti odišli z tohto sveta, a dovolím uvidieť svetlo Tvojej tváre. Prosíme ťa, zmiluj sa nad nami všetkými, aby sme si zaslúžili účasť na večnom živote v spoločenstve so Svätou Bohorodičkou Pannou Máriou, s blaženými apoštolmi a so všetkými svätými, v ktorých si mal od vekov zaľúbenie, že by sme ťa mohli chváliť a oslavovať skrze Tvojho Syna Ježiša Krista. Skrze Krista, s Kristom a v Kristovi máš Ty, Bože Otče Všemohúci, v jednote s Duchom Svätým všetku úctu a slávu po všetky veky vekov. Amen. Boh nás tak miloval, že nám poslal svojho jednorodeného Syna za Spasiteľa, preto sa osmeľujeme povedať: Otče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja, ako v nebi, tak i na zemi.
Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpúsť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim viníkom. A neuved nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Prosíme ťa, Otče, zbav nás všetkého zla, udel svoj pokoj našim dňom a príď nám milosrdne na pomoc, aby sme boli vždy uchránení pred hriechom a pred každým nepokojom, kým očakávame splnenie blaženej nádeje a príchod nášho Spasiteľa Ježiša Krista. Lebo Tvoje je kráľovstvo a moc i sláva na veky. Pane Ježišu Kriste, Ty si povedal svojim apoštolom, pokoj vám zanechávam, svoj pokoj vám dávam. Nehľad na naše hriechy, ale na vieru svojej cirkvi a podľa svojej vôle, jej milostivo daruj pokoj a jednotu, lebo Ty žiješ a kráľuješ na veky vekov. Amen. Pokoj Pánov, nech je vždy s vami. I s duchom Tvojim. Dajte si znak pokoja. Pokoj a bratská láska. Hľa, baránok Boží, ktorý sníma hriechy sveta, blažení tí, čo sú pozvaní na hostinu baránkovu. Pane, nie som hodný, aby si vošiel pod moju strechu, ale povedz iba slovo a dušia mi pozdraví.
Modlíme sa. Všemohúci Bože, pri obetnej hostine nás živíš telom a krvou svojho Syna. Prosíme ťa, daj nám touto sviatosťou spásy stále plnšiu účasť na svojom božskom živote skrze Krista, nášho Pána. Amen. Chcel by som sa poďakovať vám všetkým, televízii Lux a Lux Communication, za prvý priamy prenos tejto svätej omše z tohto nádherného kostolíka zo Slovenskej katedrály Spojených štátov, ktorý je umiestnený v srdci Manhattanu, fadrovi Štefanovi, ktorý tu pôsobil ako kaplán dlhých 13 rokov. Ja verím, že tu bude farár. Dobre, pán organistovi a všetkým. Na budúce budeme mať svätú omšu z tohto kostolíka budúcu sobotu v rovnakom čase. A ďalšia vysielaná Slovenská svätá omša Spojených štátov bude 11. novembra z mestečka Tapan, nedaleko asi necelú hodinku cesty. Tak dnes sú možné rozličné spojenia cez internet, cez televíziu, dokonca cez mobilný telefón, ale myslím, že takéto jedna z foriem toho spojenia je aj tá, že sa spájame pri Kristovom oltári, že možno aj cez priamy prenos sa spájame s niekým, koho poznáme. Keď ste videli vy doma pri televíznych pri televíznych obrazovkách niekoho svojho blízkeho alebo známeho, tak iste ste povedali, a to je on, to je ona, toho poznáme, náš syn, naša dcéra, kamarát, priateľ, priateľka z našej rodiny, z našej dediny, z nášho mesta, z nášho kostola. A práve tým, že sa k niekomu priznáme, vytvárame nejaké spojenie. Keď sa nepriznáme, tak to spojenie sa pretne. Dúfam, že tento náš televízny prenos nebol nejak prerušovaný problémami v internete a podobne, ale že ste mohli ho dobre sledovať, tak ako aj vy tu. Spájajme sa a priznávajme sa, priznávajme svoju príslušnosť ku Kristovi tým, že ho budeme vyznávať samozrejme i pri svätej omši alebo i modlitbou, ale nielen svojimi slovami, ale najmä svojimi skutkami a tým, akú náplň chceme dávať svojmu životu. Nech nám všetkým v tom pomáha i záverečné požehnanie svätej omše. Pán s vami. I s duchom tvojim. Nech vás žehná všemohúci Boh, Otec i Syn i Duch Svätý. Amen. Iďte v mene Božom. Bohu vďaka.